Zážitok na prahu smrti. Volám sa Nicole a som abstraktná maliarka. Dnes by som vám chcela porozprávať príbeh o mojom zážitku na prahu smrti. Stalo sa to pred niekoľkými rokmi, konkrétne v roku 2015. V mojej mysli je táto udalosť stále veľmi živá. Ležela som na operačnom stole po tom, čo som bohužiaľ prišla o dieťa. Priviezli ma na jednotku intenzívnej starostlivosti. Museli so mne vybrať plod, pretože inak by som zomrela. Bola to mimoriadne turbulentná a traumatická skúsenosť. Pamätám si, ako som ležela na operačnom stole a premýšľala. Toto bola asi moja posledná šanca mať dieťa. Necítila som sa dobre, bola som smutná a deprimovaná. A keď som tam ležela, obklopili ma lekári a usmievali sa na mňa. Neviem presne, čo sa stalo, ale keď mi podali anestéziu, náhle som pocítila záblesk paniky a potom som zmizla. Vtiahlo ma to do obrovského víru modro-bieleho svetla. Na to nikdy nezabudnem. Bolo to najúžasnejšie dúhovo modro-biele svetlo a nebolo možné zostať v mojom ľudskom tele, pretože som doslova cítila, ako ma niečo vyťahuje a vťahuje do tejto energetickej modro-bielej žiary, ktorá ma volala. Cítila som, že tam musím ísť. Nebola cesta späť. Bola som na misii, vťahovaná do toho svetla. A tak, ako ma to svetlo pohlcovalo, v jednom okamihu som sa ocitla v miestnosti. Bola to jasne osvetlená miestnosť s dvomi obrovskými, myslím, že mramorovými bielými trónmi. A na nich sedeli dve bytosti. Moja prvá reakcia bola: aha, myslím, že viem, kde som. A keď som to vlastne nevedela, ale vedela som, že som opustila svet za sebou a že som zomrela. Vedela som, že som doma a to bola prvá myšlienka, ktorá mi prišla na Ach, som doma. Tá neuveriteľná radosť a vzrušenie z toho, že som tam zrazu bola, boli ohromujúce, pretože to bolo, ako by sa všetky tie dávne spomienky, ktoré máme z druhej strany, vrátili v zlomku sekundy a my sme tam. A na tých trónoch ma vítali bytosti, myslím, že oboch pohlaví. Boli to bytosti, neboli ani mužské, ani ženské, ale mali v sebe prepletené obe pohlavia, sedeli oddelenie na dvoch trónoch. Mali modro-indigovo-biele pernaté vlasy, takže z každého folikulu im vyrastali tieto úžasné dlhé perie takmer ako čelenky, ktoré nosia pôvodní americkí indiáni, ale bolo to skutočné perie vyrastajúce ich z hlavy veľmi dlhé a myslím, že museli merať okolo 3 až 4,5 metra. Mali indigové oči. Na to si spomínam veľmi dobre, pretože som sa len hlboko pozerala do tých večných očí, z ktorých vychádzala taká láskavá a pokojná prítomnosť. A mali modrú pokožku, ako jemné, bledé bábenko, ako vyzerá obloha, krásna, jemná, bledá, modrá pokožka. Na trónoch sedeli s humanoidnými trupmi a v spodnej časti mali rybie chvosty, ako by sedeli na trónoch s rybými chvostmi pod sebou. A v skutočnosti som si vytvorila miestnosť, z ktorej sa teraz nachádzam, vytvorila som takmer tento typ prítomnosti. Viete, dnes môžeme používať umelú inteligenciu na dobré veci, ak chceme. A vytvorila som si túto nádhernú miestnosť, ktorá ako si symbolizuje tieto bytosti sediace na dvoch trónoch. Stála som tam, pozerala som sa na nich a oni sa pozerali späť na mňa. Nepadlo ani jedno slovo. Bola to hlboká, pokojná, láskyplná prítomnosť, ktorú mi akoby odovzdávali, ak by mi povedali, je to v poriadku, si tu doma, všetko bude v poriadku. A bol to taký ohromujúci pocit, že čokoľvek, čo som kedy predtým zažila, už nemalo význam. Nezáležalo na tom, že som bola vydatá, nezáležalo na tom, že som mala rodinu, mamu a otca, mojich rodičov, brata a sestru, môj život, moje spomienky. To všetko sa stalo úplne nepodstatným. Išlo len o to byť doma, byť tu a o to, kým naozaj som v tejto ríši. A oni mi ako si telepaticky povedali, že sa nemusím obávať, že som z nejakého dôvodu nemala mať deti vo svojom pozemskom živote. Takže všetok ten tlak, ten hlboký tlak, ten spoločenský tlak, viete, že musíme mať deti v určitom veku. Veľa z toho je podľa mňa naprogramované, že potrebujeme mať deti. Samozrejme niektoré ženy milujú mať deti a to je úžasné, ale nie všetci sem prichádzame, aby sme mali deti. A to sa mi snažili povedať, že je to v poriadku.
Pocítila som obrovskú úľavu, pretože v jednom momente som naozaj chcela mať dieťa, ale na druhej strane som bola taká nervózna z toho, že som priviedla dieťa do tejto sféry. A vieme, že táto sféra v tomto svete je plná chaosu, bolesti, zármutku a traumy, rovnako ako lásky. Nie je ľahké mať tu pozemský život. Takže áno, povedali mi, nemala si mať deti v tejto sfére. A všetok ten spoločenský tlak jednoducho zmizol. Bola to úľava. Bola to úľava z mojej strany. Cítila som sa absolútne šťastná, vyrovnaná, že som konečne prišla domov k týmto bytostiam. Potom v okamihu som bola náhle vytrhnutá z tohto zážitku späť na nemocničnú posteľ. A pamätám si, že predtým, než som odišla, mi tieto bytosti povedali veľa rôznych vecí. Ukazovali mi svetové udalosti, scenáre môjho života. Som si veľmi istá, že urobili aj niečo iné. Akoby vo mne niečo zanechali, ako dar, ktorý som mala priniesť späť. A stále som celkom nepochopila, čo to je, čo to naozaj znamená. Čo som si však uvedomila bolo, že keď som sa vrátila, gynekolog bol vedľa mňa, držal ma za ruku a bol naozaj veľmi vystrašený a znepokojený. Prebudila som sa a hovorila som s ním plynulým dávnym jazykom. A ten jazyk sa skladal z písmen K, slov z C a zvukov delfínov a veľryb. Takže veľmi vysoké piskľavé zvuky delfínov a hlboké zvuky veľryb. A to vzrušenie, zdalo sa, že som v tom úplne plynula a myslím, že to nazývajú svetelným jazykom. Aj keď to nerada zaraďujem do nejakej škatulky. Nerada to nazývam niečím takým. Radšej to nazývam, bol to dávny jazyk, ktorým som hovorila. A tento jazyk zo mňa jednoducho plynulo vychádzal. A môj manžel bol svedkom toho, počúval ma a len tak ma počúvala, súhlasila, povedal: neboj sa, si v poriadku, si v poriadku. A keď som s ním hovorila, myslím, že to muselo trvať asi 10 plných minút v tomto jazyku. Len som mu hovorila, aká som nadšená, že som späť a práve som zažila ten najneuveriteľnejší scenár celého môjho života. A tento svet nie je skutočný, toto nie je skutočné miesto, kde sa nachádzame. Je to len ilúzia a miesto, kam smerujeme, to je náš skutočný svet. To je miesto, kde sa stávame tvorcami, okamžitými manifestáciami. Sme schopní stať sa skutočnými umelcami, ktorými v týchto ríšach sme a môžeme vytvoriť čokoľvek, čo chceme a čokoľvek, čo zažívame. A všetko je skutočné, je to úplne skutočné. Nakoniec som sa prebudila a povedala som, čo sa stalo? A oni mi vysvetlili, že som zrejme na pár minút zomrela a zažila život na druhej strane. A ja som povedala, no nemám ani poňatie, ako som práve videla, pretože nerozumiem, kto tie bytosti sú. Viete, prečo majú polovicu rybieho chvosta? Prečo je ich koža modrá? Prečo im z hlavy rastie perie? Viete, o čo tu vlastne ide? A tak som začala robiť množstvo výskumu a uvedomila som si, že tieto bytosti už navštívili kmeň Dogonov. Dogoni hovoria o Siriuse B a o tom, že ich navštívili bytosti podobné delfínom. A čím viac výskumu som robila, tým viac som zisťovala o tejto ríši, že je to akási vodná ríša. Pretože si pamätám, že keď som tam bola, priestor, v ktorom som sa nachádzala, sa zdal byť veľmi tekutý a biely, takmer ako by som sa vrátila do toho medzidimenzionálneho vodného sveta. I som sa jednoducho stala súčasťou toho, kým som tam vždy bola a cítila som, že to je oveľa múdrejšie než tento svet a oveľa dávnejšie. Kmene tu, ako som povedala, kmene, ktoré žijú na tejto planéte, sú krásne, ale ani zďaleka sa nepribližujú dávnej kráse týchto kmeňov, ktoré podľa mňa trvajú večne. Sú večné, vždy tam boli, vždy existovali v týchto medzidimenzionálnych ríšach. A tak, keď som sa vrátila, niečo sa so mnou stalo. Začala som cítiť energiu oveľa silnejšie než predtým. Bola by som medzi ľuďmi a vedela by som veci. Nie, že by som ich chcela vedieť, ale vedela som veci o nich. Vedela by som o ich životoch, o trámach, ktoré prežívali bez toho, aby mi to povedali. Prechádzala by som okolo cudzích ľudí a zachytávala všetky druhy udalostí a obrazov a veci, ktoré by sa stali v ich živote dobré a nádherné obrazy a tiež tie veľmi zlé a veľmi negatívne obrazy. A niekedy by to bolo také preťažujúce, že nakoniec som sa musela od toho všetkého vzdialiť.
A nemohla som už žiť v meste. Musela som vlastne opustiť mesto a presťahovať sa niekam na oveľa tichšie miesto. A preto žijem teraz tu. Na krásnom ostrove pri Grécku, ktorý sa volá Paros. Kde je v zime veľmi, veľmi ticho a v lete chaos. Ale aspoň tu mám svoj pokoj a je to miesto, kde sa môžem cítiť oveľa viac spojená s prírodou a vodou. Vodou, ktorá je okolo mňa. A to je jedna vec, ktorá sa po tejto skúsenosti na prahu smrti stala. Stala som sa oveľa priateľskejšou k vode. Začala som chápať, že voda je toto božské vedomie, ktoré je nad nami a pod nami a všade okolo nás a v nás. Je to jazyk, je to bytosť, je to energia, je to čokoľvek, čím chcete, aby bola. A môžeme s ňou hovoriť a ona nám môže ukázať čokoľvek chceme vidieť. Môže nám ukázať neuveriteľné veci. Je to takmer ako pevný disk, ktorý obnovuje všetky informácie, ktoré kedy existovali. To si myslím, že by mohla byť voda, pretože keď som vo vode a začínam dostávať tie najneuveriteľnejšie stiahnutia príbehov, o ktorých píšem. Je to naozaj zaujímavé. Od mojej skúsenosti na prahu smrti som začala písať mnoho príbehov, ktoré mi nedávajú zmysel, ale jednoducho som ich napísala a hovorím o našom budúcom svete, kam smerujeme a čo budeme zažívať na tejto neuveriteľnej ceste zvanej život. A začína to v roku 2050, takže náš svet bude do tej doby veľmi odlišný. A veľa ľudí, viete, robí ma to veľmi smutno, pretože veľa ľudí si neuvedomuje tú silu, tú vnútornú silu, ktorá je v nich, že sme také mocné bytosti, ktoré môžu okamžite manifestovať všetko, čo chceme vo svojich životoch. A v závislosti od našich vlastných vnútorných démonov, v našich vlastných vnútorných trámach, budeme manifestovať presne to, čo cítime, a preto je také dôležité, cítim a verím, že musíme žiť na našej najvyššej frekvencii, ktorou je radosť. A ktorá vždy bola radosť, pretože na druhej strane všetko, čo kedy je radosť, je tvorba, je manifestácia, je hojnosť. Je to čímkoľvek chcete byť. Ste umelcom vytvárajúcim všetko a je to všetko krásne, pretože tam nie je žiadna negativita, nie je tam žiadny strach, nie je tam žiadna žiarlivosť, alebo vina, alebo smútok. Je to len ten najpotentnejší, najpokojnejší, najžiarivejší, najhlbší prejav lásky, aký ste kedy zažili. A tento zážitok som samozrejme mala len vtedy, keď som zomrela. Tento neuveriteľný, milujúci priestor, kde nie je žiadne posudzovanie. Pretože určite na zemi som nikdy nezažila taký typ lásky, dokonca ani so svojím manželom. Je to takmer ako to najhlbšie milujúce objatie, keď všetko, čo kedy bolo a čo bude, je absolútne v poriadku. Ste úplne v prijatí. Áno, a tam som bola. Viete, žijem teraz svoj najlepší život. Žijem život, ktorý mám s tou informáciou, snažím sa žiť každý deň šťastne. Samozrejme, že v našom svete neustále dostávame a vidíme veľa obrazov o tom, čo sa deje. A tieto veci sa dejú na rôznych oblastiach planéty, ale zároveň musíme udržiavať frekvenciu v našich srdciach vysoko a sústrediť sa na lásku. Nezáleží na tom, kedy zomrieme. Ideme na miesto, ktoré je večným domovom. Sme večné bytosti. Ale v tomto živote nás strach zo smrti núti hľadať inštikty prežitia a ako prežijem a čo budem robiť. Ale všetko to je na druhej strane irelevantné, pretože je to v poriadku. Začnite si uvedomovať, o môj Bože, áno, prečo som sa obávala, bolo to len ďalší život v tomto pyžame, v tomto živote, pretože toto všetko je len moje vlastné pyžamo, toto telo, toto je môj avatár. Nažívam to pyžamom, pretože keď odídem, lúčim sa s týmto telom a potom som doma. A vytváram čokoľvek, čo chcem vytvoriť, krásne zážitky, čokoľvek, kam chcem ísť a byť a milovať. A nestretla som nikoho, koho poznám. Moja sestra zomrela, keď mala 30 rokov, v roku 2010 a myslela som si, že ju tam možno uvidím, ale nestretla som ju. Takže to je vždy zaujímavé. Nikdy neviete, koho presne stretnete. Určite som nevedela, že stretnem dve rybie humanoidné bytosti s pernatými vlasmi. Ale spätne som šťastná, že som stretla tieto bytosti, pretože ma priviedli oveľa bližšie k oceánu a k vode. A tiež mi dali tieto neuveriteľné vedomosti, o ktorých som neskôr napísala knihu s názvom Stiahnutie z éteru.
Všetky informácie, ktoré dostávam, sú z éteru, ktorý je všade okolo nás a nad nami. Je to nekonečný oceán. A ten nekonečný oceán, verím, by mohol byť veľmi dobré Boh, univerzálna láska, ako to nazývam. Takže teraz v mojom živote som veľmi šťastná a snažím sa zostať pozitívna a snažím sa inšpirovať ľudí, aby vyšli z temnoty a vrátili sa späť do srdca. Späť do lásky, pretože to je tak veľmi dôležité. Pretože tak veľa ľudí, tak veľa z nás po celom svete prechádza množstvom problémov. Sme organické, prírodné bytosti. Sme súčasťou tejto zeme a sme tu, aby sme túto zem zažili. A so všetkými tými skúsenosťami musíme jednoducho prijať každý jeden okamih a snažiť sa neobávať sa zajtražka alebo našich včerajškov a doslova žiť len v prítomnosti. Myslím si, že žiť v prítomnosti je neuveriteľne dôležité, pretože máme tendenciu zabúdať, že teraz je chvíľa, keď manifestujeme, keď je chvíľa, keď môžeme tvoriť. A existujú nekonečné možnosti našich výtvorov, ktoré môžeme vytvoriť. Ale ak sa sústredíme na negatívne, vytvoríme prítomnosť v negatívnom zajtražku. Ale ak sa sústredíme na prítomnosť tým, čo zbožňujeme robiť, čo milujeme robiť, vytvárame prítomnosť, aby sa stala príjemnejšou, radosnejšou, šťastnejšou a pokojnejšou. Máme tendenciu manifestovať veci, ktoré chceme priniesť do našich životov, ktoré nám poskytnú všetky tieto skúsenosti. Ďakujem vám veľmi pekne za vypočutie tohto príbehu. Ale by som chcela povedať, skúste sa viac spojiť s vodou, počúvajte vodu. Ak ste sklesli, ak sa cítite deprimovaní, skúste plávať v studenej vode, alebo skúste plávať v oceáne, alebo v jazere, alebo kdekoľvek, kde je voda. Skúste komunikovať s vodou a počúvať ju, pretože voda vám vždy ukáže a vždy k vám prehovorí. Len musíte počúvať.